Dobrý deň, chlapci, tu všetky, vítam vás tu. Ideme prejaviť svoje názory o pôdu a tormentu. Ty chlapče, povedz nám, jak sa voláš, príď sem a daj také penieži. Dobrý deň, ja som pán Peter Čajkovič, vyučený litik. Tu vám dám moje koruny. To ti jebe. Dobre som robil. Dobre. Čo vy ste všetci dignutí? Ja poviem svoj prvý názor. Včera ma doháňali trojské konie. A ja som... A preto som musel behať ako o život. A Achilles? Ten tam nebol. On mal ísť. Včera im telefonoval, ale... Ty piču, bo uvidíš. A ty čo tu hovoríš? Čo venom, bo to vypálim. Znaže by si horel. Jemu jebe? Alebo čo? Že píšu za to. Ty záhrošky sa vystrkuješ. Zase? Kokote malý. Ty, škoľavý kokot. Ale tá... A ideme ešte porozprávať o nových veciach v živote. Počúvajte ma. To rozdignem. Co się ty stało? Dawajcie za Hanku 150 policja. Bo prídem ja. A bude zle. Bude zle, bude zle. Dajte mi ten prstien, bo spôsobím všetkých. Do jedného. Na tejto to mám finger. Ja ho zavolám, ja nemám s tým problém. A co, že mám 6 palcov, to je nepodstatné. Na vetre stál, do krvi pchal. Pochopil si, znásilňoval. Neobyčajný zoofil. Ako aj Jožko. Nepozri sa na mňa krivými očami, lebo dostaneš. A ty ma rozumieš? Ja troška mi treba starať, idem na fot. Nedobre. Nedobre tu, šešedy. Čo tu piče, ticho! Bo zabijam všetky do jedného. Zalej trepiču. Zdygnem. Musím perdnúť asi. Teraz bacha na vec. Ty pišťu, bo dostaneš. Ja ideme się biť. Jožko! Nie. Prosím vás. To vám co, už jebe na čisto? Nechaj ho na pokoju. Však kľudnice. Je na to povedať. Kde si stratený? Mám 5 cm kokot. To nevadí? Ja. Keď za komu vadí? Tak povedzte. Na mi pokúri. A uvidíme. Ale kníže hovoril.